Můžete aj to mi porozprávať, jak ste skoro zomreli, keď ste boli decko. Jak vás poslali domov z nemocnice, vás vyliečili. No. Moja mama ako učila, v tých prvých rokoch učila ako Turon pri Žiline. Turie pri Žiline. Vtedy sa to volalo Turo tri dvory, to ja som aj na rodnom liste mal Turo tri dvory. Ona tam sa zoznámila vlastne s otcom mojím, ktorý bol v nedalekej Rosine notárom vtedy. No a to bol fakticky obvod, tam do toho obvodu aj Turo patrilo. Alebo Tur je dneska. Tam som sa aj narodil. No a keď som mal 6 mesiacov, tak som dostal črevný katar. A bol som v Žilinskej nemocnici a odtiaľ ma vrátili, že už nič zo mňa nebude, že zomriem. A mama išla v tej lokálke zo Žiliny, ako smerom, čo na Rajec chodí a tak. A tam taká staršia ženička bola a ona plakala a držala ma ako v náruči a tak. A tá stará ženička sa tak spýtovala, že čo je vám? No, hovorí, že syna mi vrátili, že zomrieť ako z nemocnice. A ona tak sa pozrela na mňa, že hovorí, joj, nebojte sa, z neho ešte bude junáčik. Len chodte, v apatieke kúpte koňak, lebo koňak sa kupoval v lekárni. Áno, sa dal vtedy v lekárniach kúpiť. V apatieke kúpte koňak, dávajte mu na ráno, na obed po lyžičke a uvidíte. I tak ako otec si bicykel požičal a utekal do Žiliny, vrátil sa, začali ma krmiť koňakom pomaličky. No a že ja som začal ožívať, lebo že už som ani stena nevládal. No a potom ako naraz, že mi začal som aj vrieskať, že mi je schutiť, začalo chutiť a tak. No a tak ako 6-mesačný som vypil celú fľašu koňaku. Po lyžičkách. No porozprávajte, keď ste mali 2 roky, 3 roky. No, prvá spomienka to bola. No to vtedy, ako moja mama učila tu v Biskupiciach pri Dunaji, tak sa to nazývalo, Biskupice pri Dunaji. A sme bývali v novej škole, nedaleko vlakové stanice, na tej ulici. Ako. No a tam sa pamätám, na schodoch, ktoré tak viedli do tej budovy, kde sme bývali, to bola škola a tam bol aj riaditeľský byt, tak sa pamätám, že som tam pijával z červeného hrnčeka s bielými bodkami mlieko. To je ako z reklamy, červený hrnček s bielými bodkami, nie? Potom na vedľajších, čo bývali vedľa, Duca sa volala a Valika, tak sa na ne pamätám ako... To boli kamarátky? Na deti, áno. Decka. No, a ja som bola kedy ako... V tých časoch som rozprával fakticky, ako už. A učil som sa aj maďarsky, ja som s maďarskými deťmi sa bavil. Takže Mikor Kiči bol tam iný štúto maďarul besilný, možno mal naďom nehýs. Ježišmarja, to mi musíte preložiť. Keď bol malý, aj on vedel rozprávať po maďarsky, ale teraz je to už ťažké, lebo už zabudol na to. Šokot iertem, čak besilný naďom nehýs. Veľa rozumie, ale nevie rozprávať. No ja už nie. No, tak ako a dere medium gyatsony, to som ako vždy deťom. Poďme sa hrať. Áno, poďme sa hrať. Poď sa hrať a tak. No tak mama vedela maďarský, však ona do základnej školy chodila do maďarskej. A kedy ste sa zamilovali do tanca? Keď som bol v detsku, moja mama bola ako
taká zanietená osvietová pracovníčka. Ona tam založila v Liptovských sliačov, lebo potom sme sa presťahovali odtiaľto z Biskupic do Liptovských sliačov, do Vyšného. Tam už ďalej cesta neviedla. A do Vyšného sliača z Ružomberka viedli len polné cesty. Alebo blatisté cesty. Tak. Keď vysypali kus štrkom, kúsok cesty, tak to už nazývali, hovorili sliačov, že tam bol taký malinký úsek, asi 50 metrov, čo vysypali štrkom a tak ubytý, tak to nazývali Hradská. To bolo Hradská. Ja som chodil potom do gymnázia, ako peši som chodil z Ružomberka, zo Sliačov do Ružomberka. To bolo také asi... No, to som 18 kilometrov prešiel každý deň. Wow. No, zime v lete. Zime som chodil na lyžach. No teda. To bolo dobre ako. Ale na jeseň, alebo tak z jary a tak, po tom blate, Kriste Pane, to bola hrúza. Vždy som sa tam ako... Na kraji bola pumpa, tak vždy som sa ako... umýval, čižmi som umýval a tak ako... A jasné, lebo do školy musel byť človek spôsobne oblečený. No gumáku, čižmi som ako vždy. No. Gumáku. Tak to bolo. Ale bol to veselý život, tak. Neskončili ste, jak ste začali o mamke rozprávať. No ja som si zamiloval, áno, ako... ona bola taká osvetová... pracovníčka zanietená, tak ona tam založila aj folklórnu skupinu, aj divadelnú skupinu. S tou divadelnou skupinou oni dvakrát vyhrali celoslovenské preteky. To Ústredie slovenských ochotníckych divadelníkov Martine organizovalo ako. A to boli okresné preteky. Potom boli župné preteky, potom celoslovenské a víťaz celoslovenských ten potom za odmenu hral tu na doskách Národného divadla. Tak to sa dvakrát podarilo, hej? Áno. Oni dva razy po sebe vyhrali ako takto. Potom na základe toho aj do Sliačov zaviedli elektriku. Ja keď som išiel prvýkrát ešte zo školy po blate, Ježiš po takom blate, ako a som prišiel a tam cez, sa to volalo, na stranu. Keď som tadiaľ išiel, dole som zišiel, naraz vidím, už svieti elektrika. Dole blatistá cesta, ale elektrika už bola. Prišiel som domov, už bola namontovaná, takisto ako, lebo ja som ako pri tej petrolejke. Ale to kvôli tomu, že bolo to divadlo také úspešné? No áno, oni sa ako tým činom sa ako prezentovali. A to vtedy ako tá slovenská vláda, takisto ako vtedajšia, tak im to padlo do oka a zaviedli tam elektrínu. Tak to môj otec ako ten zobrel, keď som mal 5 rokov. Aha. No a ono to bolo tak, že skúšky aj divadelné, aj toho, tej skupiny folklórnej, tie sa diali vždy v škole. Druhá trieda bola nájomná, ako to v jednom dome tam u jedného ako gazdu. A tam ako v tej triede bolo všetko. Tam aj divadlo sa hrávalo. V tom prostredí som žil. A to chcem povedať, akože, keď niekto hovorí akože, z týchto, z tej mladej generácie, že my nepoznáme folklór a tak. Však ja som ešte bol účastným aktérom, keď folklór mal pôvodnú funkciu. Tá pôvodná funkcia bola taká, že na zábavách sa netancovali ako dnes, ale sa tancovali tie domáce ľudové tance. Potom to prišlo a začali tango, valčí a tak.
Potom sa začali hambiť za kroje, začali sa prezliekať ľudia a Vyšný Sliač, kde moja mama učila, tak tam to bol taká valašská dedina. Odtiaľ Chýrny Bačovia pochádzali, aj Valasi na celom Slovensku boli známi a potom boli drevorúbači. Na Nižný, v Nižnom Sliači, tam boli zase ako prví takí robotníci, čo pracovali v závodoch, vo fabrikách, v Ružomberku, v Solo, papierni, zápalkáren tam bola, potom v Rybárpoli boli tieto textilné závody a tak, tak. Tak to bolo, no. Takže po gymnázium ste tancovali vlastne u mami v tom súbore a keď ste došli na vysokú školu do Bratislavy? No tak to bolo tak, že ja som videl v prvom roku, to bolo 47, 48, 48 na jar, to v poslednom semestri, áno, tak býval som na internáte La Franconi vtedy. To bolo vyslovené ako chlapský, mužský internát. A tam bolo hrysko aj s atletickou dráhou a so všetkým, čo na hrysko vtedy patrilo. Ako. A na tom hrysku sa konali vysokoškolské hry, kde ako bola volejbalová súťaž a tak. Ako. No a na záver tých hier vystupovala tam vtedy Živena, folklórny súbor, ktorý viedla Chodáková. No a oni tak mali nádherné kroje, ako boli polomské kroje, tak sa mi to tak veľmi zapáčilo, ale tance, samé kolečka, samé reťazky a to, tak nič takého, ako ja som bol zvyknutý poznať volačo iné. No a vtedy ma napadlo, ale reku však, ja skúsim. Na vlastnú pesom potom začal organizovať tých hozemkárov na La Franconi. No a začínalo nás nejakých 14 alebo 15 a vydržali šiesti. Ja som hrával ako na ústnu harmoniku, im tancoval som, ukazoval a tak. No a potom prvýkrát sme vystupovali, sa pamätám, ako na Propeléri tu na Bratislave a doprevádzal nás Tibor Andrašovan, ktorý bol vtedy, v tom čase, bol dirigentom v Národnom divadle. No a tak nám vtedy nám dali aj dáke prvé peniaze, išli sme do Živnodomu, terajší tamten, Olympia. Olympia. No to bol Živnodom, tam sme išli a tam sme si dali vínko a tak. No a vtedy, odtedy ako potom si nás všimol Zachar a bežal rok na dedine. Tak nás tam zavolali, tak tam sme tancovali v roku na dedine a tak. A tam sme sa aj so Živeniarmi nejak spoznali. A potom ako vznikol fúziou Živeny, nás ozemkárov a tej skupiny Ľuby Pavlovičovej Bakovej, to bola spevácká skupina ako extra, tam aj Eva Kristínová spievala vtedy ako mladé dievča. Tak vznikol vysokoškolský súbor pri Zväzu mládeže, sa to volalo, ktorému neskôr Ľuba Baková, Pavlovičová dala názov, respektíve navrhla, aby sa ten názov prijal Lúčnica. No, tak takto to bolo a také boli začiatky. Čiže prakticky ako... To bolo v ktorom roku? Lúčnica vlastne teda? 48. To bolo 48. 48. Dobre. 48 ako, ale v 48. to bolo ešte také, že my sme, už sme s tými Živeniarmi, už sme vystupovali, viem, že sme boli v Zlíne, v Prahe sme boli ako a tak, ale ešte sme stále tak boli trošku od seba. Ale de facto Lúčnica v tej podobe ako de facto, nie de jure vznikla v 48., ale de facto vznikla na trati mládeže a to bolo po zájazde, ktorý sme absolvovali ako v Rumunsku spoločne pod názvom Vysokoškolský súbor pri Zväzu mládeže.
A potom ako na trati mládeži, tam sa formoval aj orchester, aj spevácky zbor. Lebo Živená ako vtedy mala len tú ženskú skupinu, ako tak, že spevácky zbor nebol. A ten zase ako potom ako celú tú organizáciu toho vysokoškolského súboru, čiže neskôr Lúčnice, prevzali Laco Košťa a Ďuro Králik. A Ďuro Králik bol aj spevák a solista tam v Lúčnici. No, tak takto to išlo. A Števo Nosal, ten na trati mládeže, tak pozeral, obkendoval, tak jak sa hovorí, kolo nás a sa mu to veľmi páčilo. On to ako niekde zvalil na mňa, ale svedok, ktorý to počul, ešte žije, chvala Bohu. Palu Kertis. Hej, že ja som mu povedal, že z teba tanečník nikdy nebude. To není pravda, to mu povedal Arnold Nemčok, čo nás potom na harmonike vždy sprevádzal. A jemu sa to páčilo, tak ja som mu povedal, ale Števo, však myslím, že Garaj nemohol ísť s nami. Dostali sme za odmenu pobyt v Západných Tatrách na Harichovej chate. My sme tam ako, tento Garaj nemohol s nami ísť, myslím, že Garaj to bol. Bo Bielik bol, tento bol, Zelník bol, Jabel bol. Ja som, áno, asi on to. Tak ja som mu povedal tam na tej trati mládeže, tak Števo, keď sa ti to páči, reku, poď s nami, máme jedno miesto voľné. Tak on išiel s nami, potom tam, a na Harichovej chate sme ho prijali medzi odzemkárov, medzi seba. No, tam robil aj konkurs. Konkurs sa skladal tak, že sme boli všetci odzemkári prítomní. Ja som mu ukázal prvú pár, no, týchto motívov a tak. Ondro Zelník, ten mal veľkú eleváciu, ten skoky a tak. Hovorí, dobre, reku, ideš medzi nás. A prvý raz potom, vôbec prvýkrát, od zemkármi Števonosal vystupoval na Tožinkových slavnostiach v Ružomberku. Lebo ja som išiel domov, vtedy keď sme šli do Rumunska požičať kroje zo Sliačov. A tie kroje ešte sme mali. No a potom sme išli a sme vystupovali za Sliače. Ale sa vráťme vtedy, keď za vami došiel Tonkovič do divadla. No to bolo ako hneď po, no. To bolo po predstavení, ktoré sme v Národnom divadle presne 6. októbra 49. uviedli. Tak prišiel, to bol ten program, ktorý sme predstavili v Rumunsku na zájazde. A on potom prišiel, lebo v 49. vznikol aj Sluk. A Sluku prvý program, vlastne zakladatelia Sluku boli profesor Pavol Tonkoviš a Emil Rusko. Oni obaja za slovenského štátu, vtedy ako boli, aj vtedy ešte možno, boli, Rusko bol riaditeľ Košického rozhlasu a Tonkoviš bol šéf hudobného vysielania. A oni organizovali Sluk, prvý ako Sluk a prvý program Sluku. A prvý program Sluku choreograficky postavil Štefan Tóth a hudbu komponoval celú Alexander Mojzes. Mm-hmm. A mňa potom ako v 49. tiež ma zavolali, to bolo také pre mňa, oj, vyznamenanie veľké na povereníctvo. A tam boli hudobní skladatelia, bol Mrlian Rudo, neskôr, on bol vtedy prezidiálny šéf povereníctva informácií, lebo neexistovala kultúra informácie, sa to volalo ako. No a to bol neskôrší rektor VŠMU. Vysokej školy muzických umení. No a tak ma tam zavolali a tak diskutovalo sa o dramaturgii a o programe budúcom. No a ja som tam taký ako tak sedel, počúval
ale taky maličký jsem se cítil. Na jedné straně jsem Machovema pozvali. Rady. Ano, na druhé straně jsem se taky malinký tam cítil skoro mezi nimi. Však byl jsem jako sopliak, jsem mal 21 rokov. Mm-hmm. No a jsem nechal, každý jako tak se dohodli, že kdo čo bude robiť. A mne z hudobných skladateľov ostal Cikerian. A s Janom potom ja som prvý tanec v Sluchu postavil Dupák, ktorý mal vyše 2000 repríz. Wow. Vyše 2000 repríz. Na to bol Ciker veľmi hrdý. Áno. No a s Cikerom takto. To bolo tak, že vždy ako tí starší, vždy mi dali návrh a vždy... A nie len návrh, ale ako tlačili ma, že potýkať si. No, tak ja som aj Cikerom si potom ako týkal. On hovorí, nie, budeš mi týkať. Koľko bol medzi vami rozdiel? No, s Cikerom som potom robil, ako s Cikerom som Kurucov postavil a Svetojanskú noc. Tak. To bolo pekné obdobie ako tej spolupráce s tými hudobnými skladateľmi. S ktorými hudobnými skladateľmi robil vlastne? S Andrašovanom som veľmi hodne robil a so Sveťom Stračinom. Tak. No, a s kým ale ste robili najradšej? No, so Stračinom to bolo ako, tak ako, on bol, dá sa povedať, Sveťo bol k tým folklórnym prejavom a hudobným, on bol najbližší. No a vtedy v tých časoch už povedzme Cikera Jana alebo niektorého druhého Suchoňa, no tak to už veľmi ťažko bolo dostať na niečo, aby ako komponoval, no tak ostal Sveťo. Mm-hmm. Ale musím povedať, že veľmi dobrá spolupráca bola aj s Tiborom Andrašovanom, aj s Cikerom. Cikerom bolo super. Kedy ste odišli potom zo Sluku do Nemecka? V 72. Mm-hmm. Nepomohol vtedajší ako minister kultúry Válek. No a pomohli mi aj lužickí Srbi samotní, lebo ja som tam chodil, od 64. som chodil tam stavať im program. No to bolo západné Nemecko? A mne? Nie, východné. Bavce, východné Nemecko. A mne ako v tom čase, keď ma tu na ako priškrtili, tak Nemci mi vtedy dali ako štátnu cenu.